Ďakujem. Joj, dobrý večer. Dobrý večer. Ja vás tu vítam na historicky prvej talk show Také zo života. Keď sa tak pozerám, tak dopadlo to nad očakávania. A som rád, že ste prišli takom hovnom. To som si myslel, že prídete hovnom počte, ale hojnom počte. Naozaj to je fantázia vidieť toľko tvári. Pretože keď sa zamýšľate nad tým, že čo sa spieva o slovenských mestách, tak spomenúci na to, čo sa spieva o Prievidzi, tak práve možno tá prvá verzia, že prídete hovnom počte, tomu nejako tak akože napovedá, ale som rád, že to tak teda nie je. Keď sa zamyslíme napríklad o Orave, sa spieva, že na Orave dobre, to je pekné mesto, to tá Helpa, vlastne to je pekné mesto. A napríklad na Horehroni sú najkrajšie stromy, no ale keď už o tej Prievidzi, tak to asi všetci poznáme a to sa teda minimálne mne stáva na každom festivale, keď poviem, odkiaľ pochádzam, že ľudia začnú spievať, že najväčšia diera je Prievidza. A ja by som práve dnes chcel povedať, aj keď som si donedávna robil srandu, že najkrajšie na Prievidzi sú Bojnice, tak by som chcel povedať 5 dôvodov, prečo Prievidza nie je najväčšou dierou. Hneď prvým dôvodom sú nejaké také, že osobnosti, ktoré prerastli náš región a ktoré sú známe na celom Slovensku. Napríklad Meliško, pani Kajšmentka alebo Pátrovič. To sú naozaj osobnosti, ktoré nie sú len tu nejaké že lokálne. Hej. To je jeden dôvod, prečo nie sme najväčšia diera, lebo naša kultúra je normálne že na export. Na export. Druhý dôvod, prečo naše mesto nie je najväčšou dierou, je podľa mňa to, že naše mesto je inovatívne. A ja to vysvetlím na dvoch príkladoch. Napríklad pani primátorka vie, že na námestí máme teraz pár mesiacov novú fontánu, ale akože bežne v mestách je to len fontána, voda, občas nejaké dieťa sa tam člapotá, ale v Prievidzi prišiel jeden muž so šampónom a začal sa tam umývať. Neviem, či ste tú fotku videli. A ďalší muž tam prišiel so svojou motorkou, javou a tu si tam začal umývať. Takže ja si skutočne myslím, že Prievidza je inovatívne mesto a poviem to aj na druhom príklade. Ten hovorí úplne, že za všetko. Kým bežne na Slovensku využívajú ľudia alobal pri varení a pečení, tak asi alobalovú kauzu poznáte, tak my Prievidžania si do alobalu balíme peniaze. A to je normálne, že inovácia, ktorá teda sa v iných regiónoch nedeje. Tretím dôvodom, alebo takým dôkazom toho, že Prievidza najväčšou dierou nie je, je minuloročné ocenenie najkrajšie mesto na Slovensku. A ja teda trošku pár rokov žijem v Bratislave, čiže som tu len občas a tak ďalej, cez víkendy a niekedy aj v stredu. A ja som sa tak nad tým zamýšľal, že kto vlastne hlasoval za Prievidzu. A to snáď sa pani primátorka neurazí, ale v dnešnej dobe, keď je plný internet falošných profilov, tak som sa zamýšľal, že či sme náhodou nemali dostať aj medailu za mesto s najviac falošnými profilmi v súťaži. Hej, alebo že či náhodou nie sú aj iné mesta, za ktoré sa dá hlasovať, ako Košice, Banská Štiavnica, alebo iné, akékoľvek iné mesto, ktoré má viac ako 4 pamiatky, viac ako 100 metrov štvorcových námestia a možno nočný život aj inokedy ako na Štefana, na Silvestra a dnes. Ďakujem, ale postupne sa už dostávame ku koncu. Tým štvrtým dôkazom toho, že Prievidza nie je najväčšia diera, je podľa mňa naše námestie. A na našom námestí vidíte rukopis každého z bývalých primátorov, ktorý kedy primátorom Prievidzi bol. Napríklad jeden postaví strom, alebo teda strom sa sadie, pardon, zasadí strom, ďalší ho vytne. Jeden postaví fontánu, ďalší ju prekrie. Jeden dá novú dlažbu a ďalší tiež hneď vedľa dá novú dlažbu. A potom, keď sa tak prechádzate námestím, tak si hovoríte, pred 4 rokmi, pred 8 rokmi, pred 12. Čiže takto môžete turistom ukazovať naozaj, že Prievidza nie je najväčšia diera, pretože my po sebe zanechávame možno nejakú stopu a na námestí to teda vidieť. A posledným, aby som tu až tak dlho nerečnil, keď ešte budem minimálne hodinu a pol rečniť, posledným dôkazom toho, že Prievidza nie je najväčšia diera, je počet posilovní, ktoré v Prievidzi máme. Lebo jednoduchý matematický príklad. Ďakujem. Jednoduchý matematický príklad. A to teda všetci vieme, že počet obyvateľov Prievidzi klesá, ale počet posilovník stúpa.
A keby sme to dali do nejakého pomeru, tak možno sa stane niečo také, že v Prievidzi je najväčší počet posilňovní na počet obyvateľov na celom Slovensku a možno by sme sa mohli pokojne nejak súťažiť aj s Európou a tak ďalej. No a práve kvôli tomuto ja si myslím, že Prievidza je normálne, že raj bodybuildingu. A keby prievidzské kaviarne na svojich nápojových lístkoch ponúkali jontové a proteínové nápoje, tak tým, že tu máme toľko kulturistov, tak by pokojne svoje tržby zdvojnásobili. A to také odporúčanie dávam, ak tu náhodou nejaký majiteľ kaviarne dnes večer sedí, tak treba skúsiť. A keď už o tých fitness centrách, tak len tak na záver som zamýšľal sa nad tým, že čo je tým dôvodom, prečo zahraniční basketbalisti idú hrať basketbal do Prievidze. Že keď si napríklad hodia Prievidzu do Google, tak nehovorím, že sa tam nič nezobrazí, ale nie je toho zase tak veľa. Čo tam nájdu? No, a keď si spoja počet nových fitness center, ktoré v Prievidzi máme, s počtom nových ciest, to musíme poďakovať pani primátorke, ktoré sa tu budujú, tak možno táto kombinácia dvoch vecí im tak nejako vzbudí dojem, že sú ako Kalifornii. Že to tu je super. Lenže sú na Slovensku a my na Slovensku nemáme Kaliforniu, ale iba Kaliňáka. A preto by som len na záver chcel povedať, že najväčšia diera je iným smerom. Ďakujem veľmi pekne.